Jo, čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videa. Moje meno je Profiline a taktiež som tu dneska s Gigaketom, a toto video vlastne budeme točiť aj na môj kanál, aj na jeho, takže budeme mať obidvaja a nebudem to ďalej obkecávať a môžeme sa pustiť na to. Takže, jak vidíte, ja už tu mám na výber nejakých Pokémonov a keďže ja extrémne milujem Charmandera, tak jak vidíte, tak si idem teraz vybrať Charmandera. Takže mám Charmandera, ľudia. M-ko, alebo N-ko, neviem. OK. No. A taktiež ľudia, to by nebol Minecraft, keby sme to musíme hrať aj samozrejme troška normálny Minecraft, lebo čo by to potom bolo. Takže jak vidíte, ja už si tu naťažím nejaké drevo. Pizza. OK ľudia, takže keďže Giaked ide fajtiť, no tak aj ja si pôjdem fajtiť. Tu sú veľké levely. Desina, OK. Keďže toto je lietajúci typ, no tak na ňo bude fungovať ohnivý útok, presne tak aj funguje. OK, takže asi by som na neho dal ďalší ohnivý útok. Jo. Skoro mi ho vypol. Ale, OK, ale vyhral som ľudia, let's go. Mám aj papanie. Aha. Nie. Berísky. Na pokébali ľudia, vidíte? Tieto berísky sú na pokébali. No, nemáš pokébal, takže ho nevieš vlastne chytiť. No, musíme nájsť ale posteľ. Počkaj, že by mi padol seed. Yes, let's go, mám seed. Takže budeme vedieť zasadiť. Vlastne. Jaskyňa. Čo? Skeleton. Čakám. Mne zomrel... shit, ľudia, mne zomrel Charmander. Presne tak, ľudia. A budeme taktiež robiť na našich WhatsApp skupinách súťaž o joinutie na vlastne tento Minecraft server. Takže práve teraz u mňa na obrazovke sa vám ukáže, jak sa volá moja WhatsApp skupina. Jo, takže určite sa joinite. Giake, dropneš mi prosím ten môj crafting table dole? No dole, lebo tu mám ja takú dierku. V takej diere ťažím kamene. Veď daj si minimapu. Už nemusíš, už idem. Som tu, Giaket, kde si? To je jedno, už som hore. Takže. OK. Takže. Chceš krompáč drevený za free? OK. Mohol teoreticky. Ale mohli by sme nájsť nejakú vesnicu. Vidím vesnicu!
Kate Waypoint. To je jedno. Vidíš Waypoint? Vidíš ho? Tak poď proste za mnou. Tak proste poď za mnou. Ok. Nemám. Hej, a ja mám malú tiež. Po mne ide pavúk. Ľudia. Rýchlo do vesnice. Musím bežať do vesnice, ľudia, lebo asi zomrem. Ľudia, ja zomrem. Musím do vesnice a prežijem. Prosím, ja mám 1,5 života, ľudia. Nemôžem Ja bežím do vesnice rýchlo, Iron Golem ma ochráni. Ľudia už ma nechali, takže ja tu idem vylúčiť vesnicu. Empty map, to nepotrebujem. Vo vesnice. Momentálne idem naťažiť hay bale na chleba. Ľudia, takže ak vidíte, tu ťažím hay bale na chleba, aby sme s Gigaketom. Veď sa pozri na mapu a budeš vedieť, že kade je vesnica. Poď. A, posteľ. Počkaj. Možno skipnem noc. Aha, tak neskipnem. Musíme obidvaja. Čestka. Získam ti posteľ, Gigaket. Získal som ti posteľ. No to nevidíš, ale to neviem ako. OK, ľudia, takže ja tu... Oh shit, Creeper, ľudia, pomoc. Ľudia, zomrem. Ľudia, ne. OK, let's go. Chleba, emeraldy, jablko a link. OK, tak budeme vedieť evolovať nejakého Pokémona. Emeraldy ďalšie. Jablka. Aha, 6. Let's go, ďalšie. Let's go, ľudia, ďalšie hay bale. OK. Nejak 10 minút cca, asi. No akože, ja sa môžem pozrieť na mapu, že kde si. Ja vám toto skipnem. OK, ľudia. Čaute ľudia, takže už nám pomaličky zatína deň, jak môžete vidieť. Takže našiel som aj healing, ale bohužiaľ nemôžem ísť von, pretože nemôžem zobrať ten healing, pretože nemám dobrý krompáč. Ne, ľudia, Nie. A mne sa zdá, že mi tu ľudia, ale... Ne, zombík! Ne! Zombík. Ľudia... No ja už som vo vesnici, takže keď ju objavíš, tak mi povedz. Ale mne sa zdá, Gigaket, že my potom tu vieme aj bojovať proti sebe, takže musíme získať lepších Pokémonov. Ale bohužiaľ ja tu vletím nejakého Pokémona, ale zatiaľ som úplne len 20% života. No tak tej som ja, fajti Pokémona.
Je tu healer. Je tu... Čus, Gira, keď vidíš ma, fajtím. Tam, Charmander, vidíš takú osobu. Čus. No, ale asi prehrávam, takže... No ľudia, on mi tohto Pokémon... Nie, nezabije. OK, ľudia, jak vidíte, za chvíľku už máme dead, takže získame levely na nášho Charmandera. Let's go, ľudia. Oh. OG. Ja ju občas zapnem, občas. Že raz do roka. Ukáž, čo mi z neho padlo. Hej, vesniča na sami. Strhni nohou. OK, vyhealujem si Pokémona. Ja mám dve, nemusím sťažiť. Ja som to skoro všetko vylútil. Takže... Ale who cares? OK, ja sa pokúsim, ľudia. Uskol som. Iron. Aha. Ale len jeden, bohužiaľ. Ulie. Aký? No ja nemám, ale v tom veľkom dome, no tak tam je taký heal machine. A keď získam ešte počkaj, ja vlastne viem zabiť Iron Golema. A ten nám dropne minimálne vlastne 3, takže ja budem vedieť vykraftiť Iron Pickaxe a z toho Iron Pickaxeu budem vedieť vyťažiť tú healing machine. Had. No, ako bohužiaľ to nie kovárňa, ale počkej, nevidel si Iron Golema? Ja mám... Kde? Ľudia, ja som asi slepý. Ľudia, buď ja som slepý, alebo Gira, keď je slepý. A kde? No, nado mnou určite. Ale to nebolo nado mňou, Degeško. Áno, choď jen. OK, ľudia. OK. Poďte ľudia, let's go, zabijem ho. Poďte. Let's go ľudia, budeme mať Irony. Kto nevie, čo má robiť. Let's go ľudia. OK ľudia, let's go, vieme... let's go, viem mať pickaxe. Počkaj, tak... Tu sa... Gigaket. Kde si? Tam, kde bola ten plášť, či jak to mám povedať. No a tam je taká healing mašina. Rýchlo si podzíska, áno. Toto. Áno. A rýchlo si vyhealuj Pokémona, aby som to mohol... Nie, to nie je nič! To nevieš rukou, to vieš Ironovým pickaxom. Takže daj si ho rýchlo Tak daj si ho rýchlo vyhealovať. Jacket. OK. Nej, takže ty potrebuješ diamantový pickaxe. Super. Tak aspoň máme železo. Jacket. OK ľudia, takže po menšom streju sme to raz naspäť a my sme sa s Gracketom dohodli, že už by sme si chceli ísť nájsť nejaký barák, že kde sa zabývame. Takže kade by si skúsili ísť, Gracket? A tuto to vyzerá celkom dobre. Dal som si
Ako môžeme, ale nebude to troška riskantne. Potopená loď, prosím. Ľudia, že by som našiel potopenú loď. Že tu tak vyzerá ľudia. Musí to byť potopená loď, ľudia, musí. 3 sená vedľa seba. Ľudia, toto je nemožné. Toto je nemožné, ľudia. Potopená loď na súši. Či? Ja, to není potopené, to je len nejaká random štruktúra s nejakými smithing Pokéball! Pokéball! On má extrémne veľkú šancu na chytenie. A rod? Fishing rod. Lack of sea. Ja si chcem chytiť teraz nejakého Pokémona. Máš Pokébaly. OK, Jacket. Ja idem do... Ty si ho zneškodnil. Máš odkiaľ Pokébal? Jacket. Máš odkiaľ Pokébal? OK, bro, asi neodpovie. Haló, Jacket. OK, ľudia, takže po menších technických problémoch sme zase naspäť. A dokonca Gigaket chytil svojho prvého Pokémona. To isté idem aj ja spraviť, ale musím nájsť nejaký menší level. Nie, on vie aj na... toto je 31 level. Dažďovku moc... ja sa môžem teoreticky pozrieť do vody a chytiť Psyducka, ľudia. A bohužiaľ v tejto vode nič nie je. Len ryby. GG, ľudia. Počkaj. Akého Pokémona si chytil? Ja to možno mám to isté. Ale nechcem ťa moc kopírovať. Psyduck! Ľudia, Psyduck! Vidíte? Psyduck. Ľudia, ideme ho chytiť. Psyduck. Ľudia, Psyduck. Musíme ho chytiť. Battle. OK, Psyduck. Fight. A počkal, on je vlastne vodný a proti môjmu ohnivému. Ale kantuje to shoot. Skúsime ešte jasnú útok a možno budem musieť chytiť. Shit. Ľudia, môj Charmander má 6 hápok, takže bohužiaľ ho budem musieť chytiť takto. Prosím, toto je extrémne vzácny Pokéball. Prosím, ľudia, prosím. Né. Ľudia, on sa Ľudia, GG. Tak asi Pokémona mať nebudeme. Keď ide spať. Dotočíme. OK, ľudia, takže toto bude z dnešného videa všetko. Nezabudnite hodíť like, odbeh so zvončekom a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!